Rýchlik 614, Zemplín, smer Kysa, Várďacany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Prúdky, Žilina, Považská Bystrica, Úchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava Hlavná stanica. Pravidelný odchod 23 hodín 59 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 9. Za Rušňom je radený úložkový vozeň číslo 21, vozne druhej triedy číslo 1 a 2, vozeň druhej triedy so službou pojazdná úslovňa Batožín, predovšetkým bicyklov číslo 3, vozne druhej triedy číslo 4 a 5, ležadlové vozne číslo 6 a 7 a lôžkové vozne číslo 8 až 10. Rýchlik 614, Zemplín, smer Žilina a Bratislava Hlavná stanica. Pravidelný odchod 23 hodín 59 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 9. Rýchlik 614, Zemplín, smer Žilina a Bratislava Hlavná stanica. Pravidelný odchod 23 hodín 59 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 9.